spoluobčania, dnes sa vám prihováram s mimoriadnou radosťou. Ľudová strana Naše Slovensko naozaj s potešením víta rozhodnutie obyvateľov Veľkej Británie a Severného Írska, ktorí sa rozhodli v referende absolútne demokraticky preto, aby ich krajina vystúpila z Európskej únie. Ich hlasovanie okrem samotného rozhodnutia nesie následky a posolstvo, ktoré sa možno mnohým eurofanatikom a obhajcom bruselského diktátu nebude páčiť. Referendum Británii totiž ukázalo, že požiadavka národa a politických skupín na vystúpenie krajiny z Európskej únie nie je ani nedemokratická, nie je ani extrémistická a nie je ani fašistická. Referendum ukázalo, že ide o absolútne legitímnu požiadavku, o absolútne legitímny politický cieľ, za ktorý sa oplatí bojovať. Preto vám ako predseda Ľudovej strany Naše Slovensko oznamujem, že naša strana začne od budúceho pondelka so zberom podpisov pod petíciu na vyhlásenie referenda o vystúpení Slovenskej republiky z Európskej únie. Zároveň z tohto miesta žiadam všetkých obyvateľov, aktivistov, občianske združenia, neformálne skupiny, ale aj iné politické strany, aby nás v tomto našom boji za slobodu nášho národa a našej vlasti podporili a aby sme tak spoločne čo najskôr vyzbierali potrebný počet podpisov na vyhlásenie tohto tak potrebného referenda.